Vypálen buď pán Liehus Spiritus. Drahí piči a pičky v Liehu, dnes si povieme niečo o jednej z našich najväčších cirkví, a to cirkvi rumokatolíckej. Dejiny rumokatolíkov siahajú až k starodávnej Rumskej ríši, ktorú založili bratia Rumulus a Rumus. Jej skutočná sláva sa však datuje až od čias, keď sa Nerovi podarilo vypáliť jej hlavné mesto Rum a na jeho troskách postaviť zjeté mesto Vipikán. V neskorších rokoch Rumskú ríšu dopil Hannibal. Hannibal bol rumokatolík tak presvedčený a túžil po Rumskej ríši tak veľmi, že ho nezastavilo ani to, že sa k nej musel prepiť so slonmi cez Alpy. Rumokatolíci oslavujú hlavne Pálenku Máriu, jeho páličku, a modlia sa k nej tzv. Rumenec. Rumenec sa modlí veľmi jednoducho, to si necháte takto naliať 10 rumov, no a modlite sa. 1 desiatok denne vám bude stačiť. Ja ešte zvyknem prvé a posledné pol deci odhodiť, lebo po prvom ma strasie a po poslednom mi je blbo. Správny rumokatolík si každý deň so sebou vezme na 10 jeden bebe rumík. V rámci Aliancie za Spodinu nedávno naša cirkev usporiadala tzv. Referendum. Na rozdiel od tých ostatných, naše referendum malo iba jednu otázku, a teda daj si fernet alebo rum. Odpoveda sa áno. A pokojne môžete aj viac ako 3-krát. Jeden z najväčších rumokatolických sviatkov je mesiac Rumadán. Ale keďže si už žiadny rumokatolík nepamätá konkrétne, ktorý mesiac v roku to je, a teda už vôbec, či je to ešte vlastne ich sviatok, dáme pre istotu ruma poriadne každý mesiac. Nechceme predsa mocného Liehovu úraziť. Lieh vo vás, piči a pičky. Drahí veriaci, vezmite a zdieľajte. Toto je moje video, ktoré robím pre vás.